Akí ľudia to vlastne boli Rímania? Najprv to boli roľníci, pastieri, neskôr vynikali ako vojaci, dobyvatelia, štátnici, úradníci, organizátori. Boli veľmi praktickí, realistickí a racionálni. Vo filozofii a náboženstve podliehali viac Etruskom a Grékom. Spočiatku uctievali prírodných bohov a prinášali im obety. Medzi najznámejších bohov patrili Jupiter, Mars, Janus, Juno, Neptún, Vulkán, Minerva, Diana, Venuša, Vesta. V Rímskej ríši bola otrokárska spoločnosť a Rímania položili základy feudálneho systému. Rímania vytvorili právo a taktiež položili základy štátneho zriadenia. Rímania dobili veľkú časť vtedy známeho sveta, vytvorili provincie ako Gália, Británia, Germánia. Rímska architektúra bola v podstate praktická a reprezentačná. Nadviazala na grécku architektúru. Na princípe rímskej výstavby sa rozvinuli európske mestá. Prvým typom rímskej architektúry je námestie, fórum. Stáli tu chrámy, svätyne, tržnice, knižnice, pamätníky, fontány a iné veľkolepé budovy. Na ukážke vidíme Trajanovo fórum v Ríme. Každý z cisárov si stavaním fóra staval svoj pomník. Rímske chrámy. Panteón je najznámejší rímsky chrám. Bol ovplyvnený gréckym helenizmom. V súčasnosti sa používa ako kresťanský chrám. Má veľký okrúhly priestor ohraničený kupolou s výškou až 143 metrov. Steny sú z dutého tehlového múriva, vyplneného úlomkami kameňa a malty. Vstupnú časť chrámu prekrýva 6 korintských stĺpov. Stavba bola pôvodne obložená mramorom a štukatúrou. Štuka je vlastne rýchlo tuhnúca zmes sádry, vápna, piesku, používaná v sochárstve na dekoráciu stien. Rímske baziliky. Bazilika pochádza od slova bazileos, čo z gréčtiny znamená kráľ, veľkňaz alebo sudca. Bola to reprezentačná budova. Bola to kráľovská sieň, úradná budova, tržná alebo súdna sieň. Bazilika je svetská architektúra. Zvyčajne stála na námestí, teda na fóre. Rímska bazilika sa stala vzorom pre výstavbu jedného z typov kresťanských chrámov. Rímske oblúky a stĺpy. Rímania boli vojaci a dobyvatelia a preto stavali víťazné triumfálne oblúky a stĺpy. Oblúk bol pamätníkom a súčasne pomníkom všetkým bohom za to, že napomohli víťazstvu. Na ukážke vidíme Konštantínov oblúk v Ríme. Rímske obytné domy. Podobali sa gréckym obytným domom. Ich okná smerovali do dvora, vchod do domu strážil otrok. V Ríme prevládali nájomné domy, teda činžiaky, niekedy až štvorposchodové. Podlažia mali nízke, okrem prízemia, ktorého výška bola 6 až 7 metrov. Tam bývali obchody, dielne a sklady. Rímske domy sa stavali z materiálov, ako sú tehly, kameň. Spojivom bola malta z vápenca a čerstvej zeminy sopečného pôvodu. Zvykol sa používať aj betón. Na vidieku si vznešení Rímania stavali rímske vily. Boháči mali priestranné domy s átriom, predsieňou, jedálňou a mnohými spálňami a izbami. Príkladom takejto vily je aj Hadriánova vila, nachádzajúca sa v Taliansku pri meste Tivoli. Jej výzdobu tvoria repliky slávnych gréckych či egyptských diel. Celkovo sa tu nachádza okolo 500 sôch a okrem toho ďalšie fontány, vodotrysky, mozaiky, fresky, geometrické motívy. Rímske paláce. Boli to reprezentatívne budovy. Slovo palác je odvodené od rímskeho vršku Palatium, kde sa stavali tieto obydlia cisárov. Najznámejšia pamiatka, ktorú vidíme aj na ukážke, je palác Dalmatína Diokleciána. Tento palác sa nachádza v Chorvátsku v meste Split.
Palác je miesto, ktoré je pevnosťou a miestom pre odpočinok. Rímske divadlá. Bola to verejná reprezentatívna stavba. Rímske divadlo sa nestavalo do svahu tak ako grécke, ale tvorilo samostatný architektonický celok. Rímske javisko bolo nižšie a hlbšie ako grécke javisko divadla. Najznámejšou pamiatkou je divadlo cisára Pompeja, ktoré vidíme na ukážke. Bolo to prvé stále kamenné divadlo, postavené v Ríme v roku 55 nášho letopočtu. Rímske amfiteátre. Jedným z rímskych amfiteátrov je elipsovité Koloseum, inak nazývané aj amfiteáter cisára Vespasiána. Pochádza z roku 70 až 80 nášho letopočtu. Zmestí sa tam 45 000 ľudí, má 3 podlažia a 80 schodov. Okrem gladiátorských zápasov na život a na smrť sa v aréne Kolosa odohrávali aj námorné bitky. Koloseum bolo postavené tak, aby sa v prípade potreby všetci diváci vedeli z objektu veľmi rýchlo dostať. Rímsky cirkus. Slovo cirkus je odvodené z latinského slova kruh. Jednalo sa o závodnú dráhu. V Ríme cirkus slúžil na konské dostihy a iné športové hry, zábavy, slávnosti. Najznámejšou pamiatkou bol Circus Maximus, najväčší cirkus pre 80 000 divákov. Rímske termy. Na ukážke vidíme Karakalové termy v Ríme z 3. storočia nášho letopočtu. Rímske kúpele patrili k najmonumentálnejším stavbám. Plnili dôležitú spoločenskú funkciu. V kúpeľoch boli obliekáreň, rôzne bazény s teplou a studenou vodou, párny kúpeľ, športoviská, knižnice, parky, múzea, dokonca aj výčap vína. Bolo to miesto, kde vládol duch demokracie, chodili sem aj otroci, aj filozofi, viedli sa tu rôzne učené rozhovory. Najdôležitejšou miestnosťou v kúpeľoch bolo kalidárium, veľká južne situovaná sieň vyhrievaná slnkom. Bola to najdôležitejšia časť komplexu. Rímske akvadukty a viadukty. Rímania stavali rôzne druhy užitočných technických stavieb. Akvadukty boli umelé kanály na prepravovanie vody, často na veľké vzdialenosti. Privádzali vodu aj do teriem. Veľa akvaduktov bolo nad úrovňou terénu, takže pripomínali mosty. Viadukt. Viedla po ňom cesta. Podobne ako akvadukt ho tvoril rad stĺpov a oblúkov na pilieroch. Rímske kastely. Na ukážke vidíme kastel San Angelo v Ríme. Slovo castellum znamená latinský hrad. Kastel bol aj malý rímsky vojenský tábor.